Tak, pozdravujem vás všetkých. Vítam vás na svojej neurologickej ambulancii a budem sa vám prihovárať takouto formou. Takže dnes viete, čo je najdôležitejšie v medicíne? V medicíne je najdôležitejšie stanoviť správnu diagnózu. A na základe stanovenia tejto diagnózy je potrebné aj liečiť. Ale čo liečime? Liečime tú diagnózu? Alebo liečime človeka? Liečime človeka. Človeka liečime ako celok. A ďalšia vec, my neliečime diagnózu, ale musíme riešiť príčinu. Iba tak môžeme tomu človeku, pacientovi, klientovi skutočne pomôcť. Tak to je pre dnešok všetko.